Vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Reality na rovinu. Tí, čo nás pozeráte, ďakujem, že ste si nás zapli. Tí, čo nás počúvate, dúfam, že nás dopočúvate a bude sa vám to páčiť. Dnešný podcast bude s pánom Talianom, znalcom a stavebným dozorom. Vítam vás tu. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň. A rovnako s pánom Čambalom, ktorý ho trošku vyspovedá ako revízny technik, ktorý chodí na kontroly nehnuteľností, čo povie ako stavebný dozor na jednotlivé nehnuteľnosti. Takže poďme na to, páni. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Pán Talian, skrátke sa nám predstavte, čo to vlastne znamená byť znalec a čo to znamená byť stavebný dozor. Zdravím, ďakujem za slovo, pozdravujem všetkých, aj poslucháčov, aj vlastne vás. A teším sa na našu debatu. Takže na úvod by som vám chcel možno zadefinovať pojmy, ktoré vychádzajú z nejakej našej legislatívy. Znalec je vlastne fyzická alebo právnická osoba splnomocnená štátom na vykonávanie činnosti podľa tohto zákona, ktorá je zapísaná v zozname znalcov, tlmočníkov alebo prekladateľov. Dobre, keď tak poviem, vy robíte znalecké posudky na nehnuteľnosti, rodinné domy, byty, prípadne nejaké väčšie haly a tak ďalej. Ja teda ako realitný maklér veľakrát sa stretávam s tým, však je to len znalecký posudok, ten sa dá urobiť rôzne. A ako to v skutočnosti je so cenami nehnuteľností určovanými na základe znaleckých posudkov? Ešte by som možno chcel nadviazať trošku vám ozremiť vlastne znalecká činnosť ako taká. Celkom na Slovensku má až 52 odborov a tie sa ešte delia na odvetvia. Ja konkrétne som zapísaný v odbore stavebníctvo a odvetvie odhad hodnoty nehnuteľnosti a pozemné stavby. A v rámci tohto nášho odboru, o ktorom sa ideme rozprávať, sa jedná o odhad hodnoty nehnuteľnosti, čiže tie najčastejšie úkony v prípade predaja a nákupu nehnuteľnosti a financovania z úverov napríklad. Takže toto som len chcel k tomuto na úvod. A čo sa týka ceny za znalecký úkon, tá je dojednávaná vždycky medzi objednávateľom a zadávateľom, respektíve zadávateľom a znalcom na základe obťažnosti, lebo každá stavba je originál, jednak čo sa týka veľkosti, rozsahu. Takže nemôžeme to nejak paušalizovať. Vždycky Skôr ma zaujímalo to, že pri znaleckom posudku máme niekedy cenu na nehnuteľnosti stanovenú jedným znalcom. Poviem príklad, dvojizbový byt v centre Starého mesta v Bratislave 200 000 eur. Hej? A iný znalec príde a povie, hodnota je 230. Aha, vy ste mal na mysli, som možno zle otázku interpretoval. Skôr máte na mysli ten rozptyl tých cien. Tak. Lebo už som sa stretol s rôznymi cenami pri rôznych znaleckých posudkoch, že ako to vnímate? Aké sú tam vlastne tie možnosti toho? Treba si uvedomiť, že vlastne cena tej nehnuteľnosti vlastne peňažná suma dohodnutá pri nákupe a predaji. A úlohou znalca je vlastne stanoviť hodnotu hypotetickú kúdnu ohodnotenia a to takým spôsobom a tak presne, aby sa od ceny, ktorú by mal znalec dosiahnuť na trhu v podmienkach voľnej súťaže, by sa čo najmenšie líšila. Samozrejme je tam nejaký rozptyl, stredná hodnota, ale pri tomto musí znalec zohľadniť aj všetky dostupné podklady a plne využiť všetky svoje odborné znalosti. Čiže nerad ani ja nemôžem nejak posudzovať, že prečo každý znalec si za tým svojím znaleckým úkonom stojí, musí si ho obhájiť. Možno, že ten mal takéto podklady, takéto, ten vychádzal z takých okolo, ale ten rozdiel by mal byť minimálny. Že nemali by tam byť nejaké výrazné odchýlky, hej? Áno. Takže tak. Čo na to poviete vy? No, že legislatívu sme si prešli a teraz sme mohli ísť takým pikantnejším veciam, lebo pán inžinier Juraj Talian je vlastne členom nášho tímu auditu nehnuteľností. Takže vítaj u nás v podcaste. K lepšej téme samozrejme, že okrem vlastne tej znaleckej činnosti vykonávame aj tu stavebné odborné poradenstvo. A teraz ideme k chýbám. Áno. Povedzme si niečo. Tak. Toto bolo tak na úvod z toho realitného, nech niečo ľuďom aj o tom povieme, lebo zase ja ako maklér veľakrát sa ma ľudia pýtajú, jak je možné, že znalec dal tu na takú hodnotu a druhý znalec prišiel a dal vyššiu alebo nižšiu. Ako to je možné? Takže zaujímalo ma to. Ďakujem za odpoveď. A poďme k tým chybám. Čo bola zatiaľ taká najväčšia chuťovečka?
Samozrejme, môžete všetci aj vy potvrdiť, aj kolega, že na stavbách sa dennodenne stretávame s rôznymi pikoškami, jednak keď hovoríme o nekvalite, ale aj ja sa zaoberám aj stavebným dozorom počas realizácie stavby, čiže tam ešte sledujeme tú nekvalitu alebo kontrolujeme kvalitu počas realizácie diela, kedy ešte vieme odhaliť mnohé veci, nedostatky počas tej realizácie. A neviem, či by som vám také Stalo sa vám niekedy, že boli, že extrémne napríklad krivé podlahy, alebo steny, alebo teda, že nesedia tie veci skutočne. A dá sa to potom odstraňovať nejakým spôsobom? Alebo viete to v tom procese nájsť, odstrániť a tak ďalej, že našli ste takéto chybičky? Čo sa týka tých nerovností povrchov, to by som skôr povedal, že sú už také estetické, ľahko odstraniteľné závady. Väčšinou sa ale trápime s rôznymi inými skrytými príčinami, ktoré nám spôsobujú tieto povrchové trhliny a nerovnosti. Kde sú to dôležitejšie, napríklad podcenenie základných technologických pravidiel pri murovaní, aplikácia dilatácií, správne vyhotovovanie, previazovanie materiálov a takéto dosť podstatné Keď sme pri previazovaní materiálov, môže si bežný človek, ktorý nemá skúsenosti s tým a prinesú mu teda, alebo začnú mu betonovať napríklad základovú dosku, má si ako skontrolovať možno kvalitu betónu a použité železo na previazanie? Práve, že veľmi dobrá otázka. Práve, že tu nastáva otázka, ako je zdatný ten dotyčný stavebník. Väčšinou, samozrejme, že nie všetci sú stavebne zdatní a vzdelaní a na to sú odborné spôsobilé osoby, ako napríklad my stavebný dozor, ktorý by mal byť oči na stavbe tohto stavebníka a pomáhať mu eliminovať všetky tieto nedostatky. Častokrát sa bohužiaľ stáva, že to podceňujú a neobjednajú si takéhoto človeka a potom my už v rámci auditu nehnuteľností hasíme veci, ktoré by sa dali predísť možno ešte vtedy. Mm-hmm. To je tak, proste na niektorých stavbách je ten dozor proste iba na okrasu, väčšinou tam nechodí a túto Jurajovi je známe, že on je také prísne očko na tých stavbách, ktorý si veľmi akože potrpí na detail a taktiež aj keď kontrolujeme nejaké stavby, tak veľmi prísne vie ohodnotiť, že jak to malo byť a čo sa všetko zanedbalo, čo je potom výsledok toho nášho odborného vyjadrenia. No ale ja by som ešte naviazal teda, že však povedz nám nejaké pikantnosti z takých stavieb, že pre akú firmu si robil, aké tam boli najväčšie chyby a či to niekto sa snaží aj zamaskovať napríklad. Ono počas tej mojej praxe, odkedy sa pohybujú na stavbách, je množstvo rôznych prekvapení. Keď spomenieme od základov až po strechu rôzne. Väčšinou sú také svojvoľné zámeny, že niekedy sa snaží zhotoviteľ ako keby s cieľom ušetriť, možno nahradiť nejaké materiály tým, ktorý mal mať v projekte predpísané, ale momentálne ani nejakú takú super pikošku, ale hlavne to je o tej disciplíne jednoducho, že keď není dohľad, tak je tam potom priestor na nejaké manevrovanie, že nahradím nejaký systémový povrch nesystémovým. Nechcem ako konkretizovať nejakých výrobcov, ale dajme tomu, mám predpísané nejaký dajme tomu, komínové teleso, ale ja ho na oko postavím z obdobných, ale nesystémových prvkov a na oko vyzerá pre lajka ako splnená úloha, ale pritom nesplňa tie parametre, ktoré tam mali. Ale ušetrilo sa. Hej no, to je cieľ niekedy. Veľakrát to vidíme pri radových zastavbách alebo teda developmente, kde sa stáva veľa rovnakých rodinných domov pri začínajúcich developeroch alebo pri developeroch, ktorí idú účelovo iba na cenu. Keď tam potom ideme buď kúpovať s klientmi tú nehnuteľnosť alebo budeme ju predávať. Mne sa osobne stalo, bolo to nedaleko Trnavy, jeden developer postavil 3 rodinné domy a zavolal ma, nech to idem predávať. A jak som tam došiel, už mal zvonku bola správna fasáda, znútra už išli ťahať omietky a tam boli tak strašne zlé veci, že my sme ani tú ponuku nemohli zobrať, lebo jednak osadenie okien bolo napríklad tak spravené, že dole má byť teda podmurované a tak ďalej. Oni osadenie urobili tak, že vlastne ho len vyplnili odrezkami z itongu. Ja som na to pozeral, že normálne prstom cez to pichlo, že tu bude fúkať. A to je v pohode, sa dofúka.
Purpenol. Podobným sme sa vlastne nedávno s kolegom Janim stretli na veľkonočný nedelu. Sme boli na jednej stavbe obdobne, ale to sa jednalo o tepelnú izoláciu strešného plášťa. Takže tých prípadov, no ale chcem ešte jednu vec vyzdvihnúť, že máme vlastne dva typy stavieb. Že jedna, ktorú realizujú sú stavebníci svojpomocne, to je predovšetkým tá individuálna výstavba na rodinné bývanie, kde si to robí na základe nejakých dodávok drobných živnostníkov, stavebníkov a sám si to zastrešuje a aj kontroluje, respektíve mal kontrolovať. Druhá časť sú štandardné veľké projekty, kde je už aj ten systém kontroly zabezpečený rôznymi odbornými firmami na technický dozor investora, ktoré sú na trhu. Ale najviac chcem teraz vyzdvihnúť tú prvú časť, kde tam vzniká množstvo chýb a nedostatkov, kde si nedokážu ustražiť tí investori, drobní stavebníci tú kvalitu tých vlastných stavieb. A tam je kopec najviac tých pikošiek, už dajme tomu od základov vlastne, lebo sú nevedomosti ohľadom založenia a zhutnenia podložia, použitia správnych materiálov, použitie výchtu, že v súčasnosti sa ešte pomerne často stáva, že aj čerstvý betón si niekde zarábajú, hotovujú svojpomocne a už aj podcenením tých materiálových vstupov do betónu nevedomky sa robia chyby, že sa pripraví zlý čerstvý betón a to má potom vplyv na komplet celú stavbu, či tesnosť, vodotesnosť, statiku, životnosť. Takže hlavne v prípade týchto stavieb je množstvo nedostatkov, objavujúcich sa až vtedy, keď prídeme my robiť audit nehnuteľnosti. Pán Čambal, vy máte nejakú pikošku spoločnú za tie všetky audity, čo ste poriešili? Viete čo, ani nemusím tak dlhodobo odbiehať do histórie. Ja som tento týždeň bol preberať stavbu v Stupave po našom veľmi kamarátskom investorovi. A tu už proste bolo vidieť, že stavba celá otvorená, nikto tam nebol. Kúde sme si prešli všetky byty. Občas sme stretli niekoho, kto dával parkety. Asi viem, o kom hovoriť, ale nebudeme dneska menovať. Ja sa to nebudem menovať, to bude v posudku. A sme si teda pozreli ten byt toho investora, tak ako iba by som zhrnul, hej, akože dve veľké steny, hneď na úvod. Takže hydroizolácia o poschode vyššie nebolo urobená dobre. Balkón taký, že keď po ňom chodíte, tak vlastne sa tá spodná nášlapná vrstva sa vlastne prehýbala. To vlastne treba vyšklubať, urobiť na novo. A úplný, že akože nonsens bolo, že do obývačky vám dali rúru z odvetranie garáže a vedľa toho bola rúra zo strechy ako vpusť dažďovej vody. A to ti bolo oplášťované jednovrstvovým sadračom. Paráda. A bol tam ešte jedna takáto skrinka. To sme nevedeli identifikovať, lebo to nebolo ani vo vizualizácii, ani v tom projekte. A samozrejme, že táto firma nedáva žiadne projekty, žiadne revízie, nič. A na prebratie by tu bolo 20 minút. Toto bolo také prvé očuchnutie. A sa ma pýta ten pán, že čo si ty bol Rimnou nepreberať proste. Ako okamžite napísať proste nejaké vyjadrenie, čo s tým robiť a na právnika. No. Ja viem, o ktorú stavbu sa jedná. Ja som ju pozoroval počas výstavby a už vtedy som hovoril, že toto nemôže dopadnúť dobre. A dneska nie ste prvý, ktorý to hovorí. Ja som sa rozprával s viacerými, ktorí tam ešte preberať stavby, alebo teda svoje nehnutie, svoje byty, ktoré kúpili a nevedia, čo majú robiť. Lebo proste ten bytový dom je naozaj zle postavený. Hej? Že otázka teraz nie, že čo môže kupujúci s tým ďalej spraviť? Čo si myslíte vy, pán Dalian? Treba len spomenúť to, že jedna vec sú tie vady estetické, ktoré sú odstraniteľné, ale najväčší problém je potom, keď bojujeme s vadami, ktoré sú zásadnejšieho charakteru, závady, ktoré potom vplývajú aj na ten komfort toho bývania. Lebo vlastne v zmysle... Máme celkom zásadné vady. Ono ide o to, že aby pri realizácii sa už vlastne v zmysle vyhlášky na základné požiadavky na stavby splnilo 5 tých základných bodov na stavby. Dobre, povedzme tak v praxi, vy máte možnosť ako stavebný dozor, ak si vás najmem, že kúpujem nejaký byt,
niekde v nejakom objekte, ktorý je vo výstavbe. A nestojí dneska žiaden byt malé peniaze. Ja poviem, dobre, kúpujem tento byt B1, 2, 3, 4, hej, a dohodnem sa s investorom, alebo teda s tým developerom, že vy tam budete chodiť na stavbu a kontrolovať ten môj byt, že či sa robí správne. Určite toto by bol ideálny prípad, len v súčasnosti z praxe je to tak, že väčšinou na každom tom stavebnom projekte je aj nejaká spoločnosť, ktorá robí technický dozor investora a investor, respektíve kupujúci budúci, nemá do určitej fázy prístup na stavenisko. Čiže nepoznám tak, možno sa mýlim, ale nie... Z mojej praxe je to rovnako, ale že či náhodou nepoznáte nejakú fintu na to. Ale možno by bol dobrý nápad sa týmto zaoberať, že si vie už človek, keď kupuje ten byt, vie si najať nejakého odborníka, že by bol pri tom už aj za ten svoj byt a mal možnosť aspoň v nejakom čase alebo v nejakých vopred dohodnutých termínoch chodiť si to pozrieť ešte pred možno finálnymi povrchovými úpravami. Áno, lebo tie povrchové úpravy schovajú strašne toho veľa. Ale vravím, je tam ten technický dozor investora, ktorý by ten mal nezávisle všetky tieto kontroly kvality zabezpečovať, vyplývajúce vlastne z vyhlášky P32 2002. A tak vidíme, že túto možno bolo trošku... Tu myslím, že technický dozor investora neexistoval. Lebo investor vlastne bol aj realizátor, aj stavebná firma, a ešte on je aj realitná kancelária. Áno. Takže to jasné, že to všetko sa urobí vo svojej vlastnej režii, ale je potom s tým problém, lebo vieš si zobrať, že si ideš kúpiť, byť za 350 000 eur, čo není málo peňazí, a zistíš, že akože máš 2 steny vlhké, teraz si to bude plesniveť, vieš, no choď tam bývať, vieš. Na balkone tancujete, na podlahe, hej, takže... Najväčší problém je s tou ochranou pred hlukom a vibráciami. Myslím si, čo sa týka statiky, teplotechniky, týchto vecí. Sorry, že vás preruším. Predávali sme v jednom bytovom dome, už to bol druhý byt, takže už som vedel, do čoho idem. Prvý byt, keď som predal, ja som počul, čo to furt počujem, aké ozveny. Tam normálne v celom tom bytovom dome bolo počuť z ktoréhokoľvek bytu proste všetko. Hej? Že oni spravili tak zle protihlukovú izoláciu, že to bola katastrofa. Keď som išiel predávať druhý byt, majiteľia to mali vyriešené tak, že si dali akustický sádrokartón, aby aspoň trošičku odizolovali tie steny, ale aj tak to bolo počuť. Že proste naozaj, tak jak hovoríte, že sú veci, ktoré sú neriešiteľné, si dovolím povedať v tom celom procese. Často sú to aj rôzne drobné zásahy, ktoré si neuvedomí ani ten klient, ten vlastník toho bytu, ja neviem, urobí na stene, ktoré dotýku so susedom, susedné stene, urobí nejaký zásah drobný a fakt tá akustika potom sa šíri takým spôsobom, že to potom má vplyv na jeho komfort. Jo, možno na toto budete poznať nejakú cestu, ako to riešiť. Mám teraz taký príbeh. Klientka pred pár rokmi kúpila byt, všetko v poriadku bývala a tak ďalej, nasťahovali sa noví susedia a tí sa rozhodli ten susedný byt začať rekonštruovať. Do chodby, kde ona teda má nejakú obývacú miestnosť, presťahovali kuchyňu. Avšak v projekte, ktorý si schvaľovali, mali podmienku dať tam teda nejakú protiakustickú vec, hej, či už sádrokartón alebo niečo iné. Oni to tam nedali. Čo v takomto momente robiť? Lebo ona teraz má taký hluk v tom byte z tej kuchyne, lebo tam je umývačka, pračka, samozrejme komunikujú a tak ďalej, že ten byt je z veľkej miery neobývateľný. Myslíte si, že na niečo takéto, lebo určite nie je jediná, čo to prežíva, sa dá použiť odborný posudok a spraviť na to odborný posudok a začať to riešiť? V prvom rade, ak môžem ja, sa treba zamyslieť nad tými pravidlami a pozrieť na domový poriadok, pretože z toho, čo hovoríte, vlastne ona do miestnosti príslušenstva nejakej neobývanej, neobytnej, nejakej, dajme tomu, chodbe alebo za predsieni, tam si premiestnila všetky zariadenia a vytvorila tam vlastne obytnú miestnosť alebo kuchyňu alebo kuchynský kút. Áno. Čiže tu sa dá oprieť možno nejakú legislatívu a určite posúdiť znalcom a vyhotoviť nejaké odborné vyjadrenie alebo posudok, pretože to má potom vplyv na okolitých susedov z hľadiska hluku a vibrácií. Takže bohužiaľ aj toto sa stáva potom... Stáva sa to dosť často, lebo dneska tie byty, hlavne tie staršie, sú veľmi freestyleovo zrekonštruované a ľudia menia dispozície. Fakt, že tam, kde bola voľakedy kuchyňa, dneska máme spálne, hlavne pri jednoizbových bytoch to môžeme vidieť. Takže, ale
nejak tie byty boli navrhnuté, boli s nejakým účelom navrhnuté a tým, že sa menia tie dispozície, tak má to fakt, že vplyv na tých ostatných susedov. A v princípe každý vlastník by si môže v rámci svojho bytu robiť takéto, by som povedal, premiestňovania možno tých zariadení, ale samozrejme v rámci nejakých domových poriadkov a tých regulácií, pretože potom trpia susedia a vznikajú spory. Ale je to skôr aj o tej disciplíne, pretože je... Disciplína, dajme tomu, že neexistuje v tomto prípade. Hej. To si zase nedávajme nejaké rúžové okuliare. To sa stáva, že obdobne v Petržalke sú také obdobné bytové domy, že dá sa jedna pôvodná kuchyňa urobiť na menšiu izbu, ale ľudia si robia v predsienkach alebo v tých halách kuchyne. Tí, čo nás počúvate alebo pozeráte, nájdete to ako dvojizbové byty dneska na inzertných portáloch. Práve, že troj. Z dvojizbového je troj. Aj z dvojizbáku trojku. Lebo vlastne kuchynku spravia v hale a vlastne tam pôvodná kuchyňa. Alebo to sú dva typy. Veľmi často ich vidíme. Takže napríklad pri jednoizbových, ktoré boli originálne jednoizbové a majú 30 alebo 36 metrov štvorcových, dneska krásny dvojizbový byt. A bohužiaľ, tá kuchyňa sa presťahuje do tej obývačky, kde teda sa to spojí obývacia izba s kuchyňou a teda z kuchyne sa spraví spálňa. Takže... Presne. A toto isté potom z dvojizbáku na trojizbáčik. A potom ďalšie súvisiace veci možno, že aj Jan niečo spomenie, pretože dochádza aj v týchto pôvodných panelových domoch, kde je naťahaný ešte plynový rozvod. Teraz je moderné rušiť tieto plynové rozvody a dávajú si rôzne indukčné a elektrické varné dosky. Samozrejme na pôvodnú elektroinštaláciu, takže tam potom aj vozba na tieto rôzne to sme zažili poruchy. Poďme trošku k vám a tie rekonštrukcie. Je známe o vás, že teda chodíte kontrolovať kompletné rekonštrukcie. No. Možno pri takomto type bytu, keď niekto zmení tú dispozíciu a dajme tomu, že tú kuchyňu dá do úplne inej časti bytu, na čo by si ten človek mal dať pozor, keď napríklad odpad je naozaj že vzdialený od tej kuchyne? Lebo, dajme tomu, ja viem, ako sa to rieši, možno vy to popíšte, že na čo by si ten človek mohol dať pozor. A tá otázka je teraz, že prebieha rekonštrukcia? Už je zrekonštruovaný, kúpil ho, už je zrekonštruovaný, má ho ísť prebrať, alebo teda má sa rozhodnúť pri tej kúpe a skontrolovať si tie veci, či je to v poriadku, nie je to v poriadku. A možno pár typov, že na čo si dať pozor, keď idete kupovať byt, ktorý má kompletnú zmenu dispozície. Ja ako obyčajne by som si vyžiadal projektovú dokumentáciu. Neexistuje. Projektová dokumentácia, no tak to je práve indícia, že by som spozornial a zameral by som sa práve na takéto veci, že nie je projektová dokumentácia, tak by som sa začal pýtať, je k tomu nejaká revízna správa? Dajme tomu, že neexistuje tiež. Neexistuje tiež? OK, takže v takom prípade treba vykonať hĺbkový audit, ktorý preukáže, v akom stave vôbec elektroinštalácia, lebo už tam indície, že niečo je špatne, jak to ja hovorím, sú naplnené, hej. Nemáte projektovú dokumentáciu, nemáte revíziu, tým pádom vy neviete preukázať, že tá elektroinštalácia je v poriadku, tak ja neviem, tak treba to pozrieť, aby ste nevyhoreli. Určite si nechcete kúpiť nový byt a za 2 mesiace vám niečo vyhorí, hej. A takto postupne idete ďalej, až prídete k tomu, no viete, ono sa to radí podľa skúsenosti. Akože ja som viedol tím ľudí a my sme rekonštruovali rôzne veci cez 20 rokov. Juraj 20 rokov pôsobí na stavbách, hej, takže my dva, keď prídeme, my už máme dostatočné skúsenosti na to, aby sme vedeli pozrieť sa na tie veci, ktoré môžu byť veľmi drobné indície pre niekoho, ale pre nás už je to dosť veľký faktor, keď vidíme nejakú zmenu plynu, keď k tomu nie je revízna správa. To všetko proste sú veci, že už máme spozornieť, keď nie je k tomu projektová dokumentácia. Potom je aj veľmi, veľmi náročné niečo potom posudzovať, lebo vy neviete, že jak to vlastne malo byť. Hej. Teraz napríklad riešime jeden spor, je to taká luxusnejšia vila, kde plesnivie, asi 5 okien. A my bez projektovej dokumentácie nevieme preukázať, že je tam nejaká chyba. Hej. Developer ju nechce dať, tvrdí, že teda klient zle vetrá.
klient teda vetra dostatočne, má tam ešte aj čističky vzduchov a viete čo, presne je to stále, lebo keď sme to pozreli na termokamere, tak tie teplné moci tam boli proste absolút obrovské, priam ukážkové, knižné. A ešte keď sme to pozreli s inšpekčnou kamerou, tak sme zistili, že tej izolácie tak asi 5 cm. A potom sme už videli škridu, tak to proste nikdy adekvátne tesný nebude. A teraz, čo sme boli vlastne cez túto veľkonočnú nedeľu pozerať, tak to sme nazvali peklo vo podhľade. A to kúpil niekto, alebo si dal postaviť, alebo... Tam vlastne kúpil vlastne klient byt od developera miestneho a nedal si, alebo nepreveril si dostatočne tú nehnuteľnosť a už po nejakom krátkom čase sa mu objavujú mnohé vady a nedostatky. Tak na ich žiadu sme operatívne zorganizovali výjazd a urobili sme hĺbkovú kontrolu a teraz to spracovávame a čo skoro bude výstup, takže fakt ako keď sa na to potom pozrieť. Aj video na YouTube, ja? Máte sa na Môžete si ho pozrieť. Ako fakt tu platí to, že nie vždy znamená, že špičkový výrobok vám a potom na mieste aj poskytne špičkový výkon, keď sú podcené nejaké základné kvalitatívne veci pri realizácii. Ak tá realizácia je naozaj kľúčová. Kto, ako to spraví a tak ďalej. Že to, na tom naozaj záleží. Niekedy je fakt drobnosti, drobné úpravy stavebné alebo opravy, ktoré sa neodborne urobia a potom spôsobujú dosť veľké problémy. OK. Nejaké rady na to, ako spozorniť. Vieme, že teda mali by si človek vypýtať projektovú dokumentáciu, revízne správy. Čo ešte by ste odporúčali, keď ide, lebo dajme tomu nie každý si objedná audit nehnuteľnosti alebo teda nejaký hĺbkový audit. Ako by ten človek mohol spozornieť pri kúpe alebo prevzatí tej nehnuteľnosti? Na čo by si možno mohol dať pozor? Alebo sedíme tu, kecame tu, máte 20-ročné skúsenosti a poviem povedať ľuďom niečo, ako možno spozornieť a povedať si, OK, toto je moment, že zavolať nejakého odborníka, alebo to zvládnem aj sám. Za mňa osobne, pokiaľ je to človek úplne z iného odboru neznalý a ide kupovať za dosť značnú čiastku nehnuteľnosť, lebo nie často krát v živote človek mení nehnuteľnosť. Veľakrát jedenkrát v živote. Takže presne niekedy to je investícia života. Fakt prizvať si odborníka zo svojho okolia, odborníka, ktorý jednak posúdi dokumentáciu, ktorú dostal, zhodnotí, ktorá mu ešte chýba a samozrejme vykoná aj tú kontrolu. Keď taká možnosť nie je, tak bohužiaľ fakt neskôr sa môže stať to, že bude volať nás dodatočne a bude sa musieť riešiť rôzne sporové veci. Podľa toho, čo hovoríte, ani není možné v bodoch dať nejakú radu na to. Pretože keby, viete, v tom je to vlastne veľmi odborná činnosť a fakt bežný laik, rodinka, ktorá ide nadobudnúť novú nehnuteľnosť, nemá šajnu o týchto technických stavebných veciach. Ani posúdiť tie dokumenty, či sú to naozaj dokumenty relevantné k tomu tej nehnuteľnosti, bytu, alebo apartmánu, alebo domu. My vieme povedať nejaký zoznam tých dokumentov, ale jednak sú tie dokumenty, druhá vec je aj zhodnotenie toho celého diela ako takého. Keď to tak porovná, možno viac ľudia stretávajú s autami, vystriedajú ich aj veľakrát v živote. Tiež asi servisný technik im nepovie v bodoch toto si skontroluj, lebo to musí vidieť a vlastne tým okom, alebo teda s nejakým meraním to minimálne. Vieme to prirovnať tomu príkladu toho auta. Auto versus nejaká kontrola originality alebo kontrola technické kontroly. Čo sa týka tých dokumentov, samozrejme revízna správa, projekt skutočného vyhotovenia, ale aj mnoho záručné listy na rôzne ovládacie prvky, návody na obsluhu a údržbu. A toto sú tie základné dokumenty, ktoré by mal mať každý klient pred odovzdaním. Ja by som do tých indícií ešte vstúpil. Ja v princípe s tebou súhlasím, ale ja som zase zažil, ja sa skôr tak ľudsky by som sa na to pozrel, že tým, že my hľadáme chyby v týchto nehnuteľnostiach, ja veľmi rád používam slovo indícia a rôzne indície mi dávajú niečo najavo. A ja by som napríklad to robil aj tak, že ako sa ku mne napríklad správa maklér. Keď je taký, že mi nezdvihne telefón a nečaká ma tam,
ako by som spozornil, že niečo není OK. Keď mi to strašne chce predať za každú cenu a nevie o tom skoro nič, tiež by som spozornil. Hej. Pri elektroinštalácii je to tak, že keď otvorím tú skrinku a zistím, že žiadny istič nemá nejaký názov, není popísaný, máš tam 50 ističov, nevieš, čo k čomu je, to je tiež taká maličká indícia, že niečo není v pohode. Poškriabaná kachlička, poškriabané dvere, odpadnutá parapeta, to sú tiež akože indície, že takto sa proste nový byt nemá odovzdávať. A začal by som tam riešiť práve tento nejaký audit alebo nejakú kontrolu, pretože aj keď skúšate stále nové auto, tak pokiaľ nie sú nové, väčšinou s tým zájdete k mechanikovi a pritom tie auta stoja, neviem, no nech také bežné okolo 25 do 40 000 eur. Bytva stojí všetko nad 100. Keď to prirovnám alebo keď sa spýtam na staršie nehnuteľnosti, pri staršej nehnuteľnosti máte zase iné indície. Povedzme, že je to, bavme sa o dome tentokrát, a je to starší dom, viete, že ho musíte kompletne rekonštruovať, je tam stará elektrina, stará strecha. Čo je kľúčové pri staršom dome? To je dobrý príklad, napríklad staršia stavba, či dom alebo byt. Bežný laik príde, zhodnotí, pekné steny sú biele, rovné, žiadne trhliny, dvere sa otvárajú, okna fungujú. Ale nevie posúdiť tie veci, ktoré my vlastne vieme pomocou našich mnohých meracích zariadení zistiť rôzne veci, ktoré fakt človek laik vie posúdiť len na základe nejakého vizuálneho zhodnotenia. Ale my sa zabráme aj... Treba ísť do tej hĺbky, do toho. Aj pri starom dome? Keď viete, že idete kompletne... Pri starom dome množstvo od termokamery až po rôzne sondy, meracie prístroje, možno Janči spomenie. Veľa ľudí povie, že staré domy sú lepšie postavené ako tie nové. Ja som dostal teraz presne túto otázku, som robil rozhovor pre jeden časopis. A presne to sa ma pýtal ten redaktor, že jak to je, že ktoré domy sú chybnejšie? Tie, čo urobí developer, alebo tie, čo si urobia ľudia sami? Je to proste o ľuďoch. O ľuďoch. Veľakrát si staviate tie domy sami pre seba a tie domy sú postavené špičkovo. A raz za 100 krát, jedenkrát stretnete developera, kedy to postavil fakt špičkovo. Ja som raz v živote takého stretol. Boli to luxusné vily pod Kolibou. A musím teda povedať, že tento developer, čo bolo divné, ale som si to nahral na video, aj sa to volá dokonca, že zákonná kontrola nehnuteľností, tak tento developer bol veľmi súčinný, ja si to odtedy pamätám. Že tam reálne prišiel stavebný dozor, manažér, nejaký riaditeľ, čakala ma tam hrubá dokumentácia, mal som prístup k celej vily, neobmedzene, mal som kľúče, mohol som si kontrolovať celý boží deň. Cez to všetko sme tam našli asi 20 chýb, akože drobných, také, že nebol prichytený nejaký kohútik na vodu, nejaká dlažba bola vonku nejak prasknutá. A on tam proste prišiel a naozaj do týždňa všetko tento developer podstraňoval. To sa stane asi pri výstavbe, takže... Tento klient proste bol s tým akože mimoriadne spokojný, takže som mu odporúčal, aby si to kúpil, pretože naozaj tam bolo vidieť, že títo ľudia sa snažia niečo urobiť a sú aj akože súčinní, že po tej práci, že aj keď tam vyskočili potom, bola tam jedna chyba v elektroinštalácii, ale nie priamo akože v tých domoch, ale všetky tie domy boli napájané nejakým rozvádzačom, ktorý bol žiaľ Bohu v exteriéri a vždy, keď pršalo, tak zapršal, hej. A to ti doze vadí, keď akože je búrka a ty nemáš ako 5 hodín elektriku, to ti ako vadí, hej. No a to sa to vyriešilo tým, že si objednali nás ako firmu, čo je dosť teda podivuhodné, lebo my sme práve tí poctivci, takže my sme urobili hĺbkovú kontrolu toho, zistili sme, že toto tam nemá byť. Samozrejme, tú revíznu správu, ktorá tam bola aktuálna, sme to zhodili zo stolu, hovorím zdravým sedliackým rozumom. Proste tento rozvádzač nie je stavaný do exteriéru. Buď mu dajte striežku, alebo ho vyhoďte a dajte tachytory do exteriéru. No akože moc nebolo akože možností. Si pamätám, že ten revízny technik sa veľmi na mňa hneval a asi ešte stále mama v zuboch, ale proste tak to je. Proste ten rozvádzač, že raz zapršal, je už hrdzavý, tak aj keď má napísané v tom katalógovom liste neviem čo, proste
nepatrí to tam. Buď nech dostane striežku, alebo ho vymeniť. Alebo rozdreva do nový, hej? Dobre. Vlastne tak je to o ľuďoch, o tom správaní. Niekedy, keď hovoríme aj o nehnuteľnosti staršej, vždy sa treba pozrieť na to, ako aj ten predošlý vlastník alebo aktuálny vykonával aj tú bežnú údržbu tej nehnuteľnosti, lebo aj to má vplyv na určité potom parametre kvalitatívne, ktoré môžu zhoršiť sa. Takže staršia nehnuteľnosť alebo novšia nehnuteľnosť? Starý poctivý dom alebo novostavba? Vždycky záleží od konkrétnych konkrétnej... Ľudia by to chceli počuť, čo je lepšie, ale ja si dovolím povedať z mojej skúsenosti, že neexistuje jednoznačná odpoveď. Dá sa to, lebo to by bolo jak väčšine z gula. To je iba o tých ľuďoch. Sú developeri, ktorí sa snažia a sú developeri, ako veď vstúpava, proste, kde je to odpad. No. To proste je neobývateľné. Tam je mnoho tých faktorov, potom poloha a iné tieto veci, vybavenosť, technická infraštruktúra, ale to môžeme si aj na tom príklade auta povedať. Niekto si kúpi veľmi udržavaný storočný veterán a niekto chce nové autíčko ešte z výroby, z výrobnej linky priamo, takže takýto príklad môžeme použiť aj na tie nehnuteľnosti. OK, takže ja by som s týmto končil. Neexistuje jednoznačná odpoveď, či novostavba alebo starý dom, treba ich posudzovať individuálne a na každú jednu, či už je to novostavba alebo starý dom, sa pozrieť. Ďakujem, že ste dneska prišli obaja. V ďalších častiach si poviem možno viacej k týmto témam, takže tí, čo nás sledujte nás naďalej, tí, čo nás počúvate, ďakujem, že ste nás počúvali a budeme sa tešiť na vás najbližšie. Ďakujem pekne za pozvanie. A ja ďakujem, pekný deň. Dovidenia. Dovidenia.